Je tu tretí diel série Turečtina s Jetim. Po turecky sa učíme cez najlepšiu stránku na výuku jazykov menom Duolingo. Takže môžeme odštartovať druhú lekciu. Máme nájsť dievča. Kis. Všimnite si, že na tom i nie je bodka. To je také krátke i, ako za chvíľa uvidíte, keď sa to vysloví. Zvýšim aj zvuk o niečo. Ideme ďalej. Muž. Muž sa povie erkek. To sa myslí ako pohlavie. Lebo existuje ešte aj ďalšie slovo pre muž. Pre muža. Adam. Adam. To je z Biblie. A to Adam je muž ako vo fyzickej podobe. A toto erkek, nie som si istý, ale mohlo by to byť napísané v pasoch, že mužské pohlavie erkek. Erkek. Ale to je len môj tip. Adam. No a tu máme toho Adama. Takže dáme muža. Žena. Opäť to krátke i. Kadin. Oje. On je. Keď si ukážeme na to o, vidíme, že to o môže byť aj ono, ona, on. Takže turečtina je bezrodový jazyk. Jedným slovom vyjadrite všetky rody. Žena pije vodu. Si môžeme zopakovať poradie slov. Subjekt, podmet. Takže podmet, objekt, sloveso. Podmet je žena, vodu. Voda je su a pije ičer. Ičer. A ešte jedna veta, pravdepodobne usudzujem na to z tej dĺžky a pokoľko to pribúda. Takže on o vodu pije. Su ičer. A môžeme túto lekciu ukončiť.